Od čtvrtfinále postupoval ďalej len víťaz. Prvú šancu mal Hlinka, nastrelil Žrtku. Ďalšiu o niekoľko minút Peter Bondra. Budú disciplinovaní, budú sa vedieť obetovať, budú čakať na naše chyby a veľmi ťažko sa bude prenikať cez nich. Bolo by dobre, keby sa nám podarilo streliť nejaké dva góly v prvej časti zápasu a to by, myslím, výrazne pomohlo našemu kolektívu. Žiaľ, opak bol pravdou. V prvej tretine dal gól len Martin Plis a po štvrtý raz naši hokejisti prehrávali na majstrovstvách 0-1. Ich výkon poznačila nervozita, ale aj nevyužité šance a 4 žrtky. Musíme sa presadiť v tej útočnej činnosti. Do druhej tretiny nastúpili naši reprezentanti s väčšou vervou. Žiaľ, po vymyslenom vylúčení Naďa hrali v oslabení, ešteže Kapuš sa ideálne uvoľnil a dosiahol krásny gól. Vyrovnané 1-1. Na majstrovstvá sveta neexistujú ľahké alebo ťažké zápasy. Ten zápas, každý má svoje špecifikum. Na konci druhej tretiny vyslobodil našich reprezentantov z krču v presílovke Miroslav Šatan. Dorážal Štýmpelovú strelu. Zatiaľ sme na ten prvý gol veľmi šťastie nemali a vždy sme sa ocitli v tej situácii, že sme museli dobiehať supera. No ale zatiaľ sme boli aj schopní tie zápasy otočiť a to je dobrý znak. To ukazuje silu kolektívu a charakter kolektívu a treba všetkým chalanom za to zložiť poklonu. Šatán, Demitra, Bondra vystrelil spoza obrancu a ešte Bondra, škoda, ten puk skatkal pred brankárom Bírerom a Peter Bondra ho netrafil, ale znovu je Peter Bondra pred bránkou, teraz je v bránkovisku, Šatan má puk a gól! Miroslav Šatan! 37 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Náš kapitán dal druhý gól a teraz minútu a 3 sekundy po začiatku tretej tretiny dal Miroslav Šatan tretí gól. Samozrejme, že vieme, že nejaké chybičky sa tam ešte vyskytli a Jan Olašák bol tam a zachránil, čo sa dalo. A môžeme mu ďakovať dneska, že ten zápas dopadol, ako dopadol. Najdôležitejšie bolo to, že sme sa presadili cez tú obranu, že sme dali prvý gól, druhý gól a presilovka nám ďalej fungovala, dali sme aj tretí gól, takže to bolo rozhodujúce, že Miro sa vtedy zapracoval, keď bolo najviac treba a trafil to tam a oni to museli otvoriť a tlačiť sa do nás. A môžeme ísť dopredu! Dalfi nedal! Oslabení budeme hrať až do konca. A teraz Šatán. A skúsi vypáliť. Nic skúsil. A netrafil, ale teraz to bola jasná žrtka. To je Smolý. 4 žrtky trafili slovenskí reprezentanti vo štvrtfinále so Švajčiarskom, lenže sekundy plynú. A čo teraz? Ani teraz. Nevadí, pretože je tu koniec. Slovensko vyhralo vo štvrtfinále nad Švajčiarskom po záverečnej skutočnej dráme 3-1 po tretí.